Presne tak, toto ja chcem. Nová hra. Poď. Vysoká úroveň. Vysoká obtiažnosť. Žiadna úroveň. Fire! No, konečne toto sa mi ľúbi. Rok 1960. Uprostred Atlantského oceánu. They told me. Son, you're special. Si špeciálny. You were born to do great things. You know what? No. They were right. Začína to jak Forest, jednotka. Bioshock. Remaster. Bioshock Remaster. Dobre, zatiaľ je čas si trochu dať pitivko. Sme doma. Tak, ale nepotrebuje ani mňa, aby vyplával. Môžem kľudne odbehnúť a... Tá hra, to hra za mňa. Pojem do ňa, ma to spáli? Oloa. Ololoa. Ideme. Budova. Pripiec ešte. Nepustí ma tu ďalej, čo to je? Čo to je predo mnou? Čo to je stolička? Si už zoberiem na breh. Se mnou. Ja ti neublížim. Ja ťa nezbijem. Poď so mnou, jak neublížim. Dobre, čo som tu vyťahol? Nejaká byť kabelka. Tak s tebou pôjdem celú hru. Budeš môj partner, budeš môj Robin. Toto čo má byť? To sa odkiaľ zobralo v tej hre. To je kabelka. Jak do školy. Nie. Nie. Tak. Som sklamaný. Dokonca celej hry. Sľúb mi, že ma tu počkáš, dobre? Ja sa vrátim o pár hodín. Čo je? Tam je fajočky. Čo je fajka? Je tam normálne, že naj. Naj. Nike. Ideme ďalej. Buď tu, hej. Stráž ma. Prima. A. Mám tam kabelku. Ve které zemi je místo pro lidi? Jako jsem já? Andrew Ryan. Žádní bohové ani králové. Pouze člověk. No ty jsi fešák. Ale aké to je interaktívne. Umenie. Prúmysl. Výskum. Povedú tieto pasce. Odmačkne za tá. Thank you.
I am Andrew Ryan, and I'm here to ask you a question. Is a man not entitled to the sweat of his brow? Nemá snad človek právo na plody potu svého čela? Ne, říkla muž ve Washingtonu. Jeho pot patrí chudým. Patrí Bohu. Ne, říká muž v Moskvě. Patrí všem. Patrí. Instead, I chose something different. I chose something different. I chose rapture. Rapture. Ale akože na intro, dobre. The artist would not be insensitive. Where the scientist would not be bound by petty morality. Where the great would not be constrained by the small. And with the sweat of your brow, rapture can become your city as well. As well. Big Daddy. Servis rádio. Oh shit. Oh shit. Ja som vyšiel z hry nechtiac. Som späť. Som prostred Atlantického oceánu. Splicer si na cestu. Splicer. Máme spoločnosť. A to ešte nevíte jakou. Hlavným tlačítkom použite zbraň alebo plazmid. Plazmid. To sú tie špeciálne sily. OK, na chvíličku. Sféra už je skoro tady. A zakrútil mu črevami. Aké má epické zbranie na začiatku tento T-Pack. Žena. Ne, prosím! Nechaj ma, žena. Ty čo máš zváračku u seba, alebo čo? To je žena. Ktorá žena toto dnes dokáže? Není problém. Zvednú vysielačku. Mením sa Atlas. Mám zájem, aby ste prežil. Teď pokračujte dál. Musíte sa dostať dál. To je rimuje, to je normálne, že poet. Je vás slepo tápat nenechám. Jasné, že ti dôverujem. Pokud vás zabla, objavíte sa živý a strelí tady. OK. Takže toto máme checkpoint. Svetlo mám. Nejaké T-čko nič, F-ko nič. L-ko nič. Dear the Rapture. Veľký řaťaz je pevne v našich rukou. Čo som... Zabalí ti do pýta. Tak ty si úprimný. Ideš na to hneď, rovno na rovinu. Povieš, aké máš chuťky, hotovo. Už mám sa teraz báť. Just a bit further. Ale... How
Mezerník vyskočím. No to je jaká zmena oproti tomu, že mezerník používam na skákanie. Čo tu mám? Hasák, Half-Life 2 a 1. Hotový stavbák. Hej. C-čko sa postavíte. Už C-čko si ho postavím. Už gauč. On pokračuje. Chcem sa aj kryť, neviem sa kryť nejako, čo? Teoricky. No máš sa, hor. Stlačam shift a ono to otvorí nejaký inventár. Čo hovoríš? Metal Rapture. Bramborové lupinky. Dáme si. Čo tu ešte mám? Čo tu píše? Zájem. Odpadkový koš. Odpadkový mini koš. Bramborové lupinky. Tyčinka. Dobre. Čo mám ešte spraviť? Idem hore, hej. Koľko čipsy, ja same čipsy budem žrať, na konci budem vypasený jak Daddy. Big Daddy. Zbieračová záhrada. No a už na to. Dobre si to šlahni. Nejte sa, všetko bude v poriadku. No, presne. Tak, toto je presne. To, čo povedal. Presne, čo povedal. Dodržujeme pravidla. Prečo má zhlas jak démon? Sa osmičky do banky. Look, Mr. Bubbles, it's an angel. To teda som. I can see light coming from his belly. Wait a minute. Bubbles. He's still breathing. It's all right. I know he'll be an angel soon. No to teda ne. Ti radšej do banky mohol požičať Daddy. Nech ti není zima. You all right, Boyle? First time plasma, the real kick from mám plasmid, no pom... Čo? Kopanec, áno, jasné, hej. Rozprával si, môžeme hrať ďalej. Naše vedadlo, to sa podepilo. Ten stále stlačí ten shift. No ja tu prvrasta. Má utekať. Čo počkám? Sucháta to chyby. Bude na stranu tak, že... Až keď... No jasné, no jasné. Použite plazmite.
Bramborové lupínky, cigarety. Tohle je lekárnička. To je arkaidický merlot. Všetko vypijem, všetko zjem. Jak dobrý daddy. Sugar daddy. Metvola. No ale ty si zlatý. Hm? Má sa lepšie osmívať. Kárnička. Uder jeden a hneď druhý. One, two, punch. One, two, punch. I didn't mean to hurt anyone. Don't run! One, two, punch. Ideme ísť kopnú nejako? Neviem, kopnú nejako, že? Ty si myslíš, čo o zima vyplašíš? Ok, tak ty. Dobre, je to interaktívne. Použite plazmit. Píc. Ne. Ešte mi ostal život. Než sa netvore dvere. Čo? Čo je tam? Prepadne, že? Potrebujem všetko vyzbierať. Kotička. Nič. Dobre, ideme rýchlo, nebudem sa tu dala podievať blbostiami. Idem sem, idem sem. Tu bola tá mŕtvola a idem preč. Preč. Do piáče. To je jeden, odkiaľ počkáš to malú života. Eba. Ale tu, že to hrám na hard, je to celkom pohoda. Keby som si mal doplniť život, ale ešte chvíľu počkám. Chvíľu ešte počkám. Nie je tu asi nič na loot. Zdalej. Čo to tu je? Ďal to. Listen, I've got a family. I need to get them out of here. But the splicers have cut me off from them. If you can reach them in Neptune's belly... Jasné, že ti pomôžem s rodinou. Čo si myslíš, že som antirodinný? Nevadí. Chámoši, sme nechábri. I'll ever see my wife and child again.